Prečo je to tak rozdelené, prečo také etapy? Vlastne aj kvôli tomu, že je snaha získať ďalšie finančné prostriedky a hovoril o tom, ako to vyzerá s podporou z Košického samosprávneho kraja. Takže pán poslanec Danko, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja ozaj veľmi sa teším, že sa púšťame do umelej trávy. Prečo to vravím? Lebo umelá tráva bola schválená, keď si prečítame, to je 7.11.2014. Tak to bolo uznesenie zo zasadnutia výkonného výboru v Košiciach. Čiže po dlhom čase sa púšťame do trávy. Super. Mám ďalšiu otázku. Mám dojem, že sa mi tu mieša jablka s hruškami. Nehnevajte sa, nie som nejaký ekonom, ale mám taký názor. Vlastníkom, mám dojem, je mesto. Dotáciu pýta kto? Klub či mesto? Nemám v tom jasno. Mesto. Čiže mesto spraví umelú trávu Slavoju. Ak som dobre rozumel. S tým, že dostane 100 000 z futbalového zväzu a ostatok musí naškrabať mesto samo. Nevravím o spolufinancovaní, čo sa týka Slavoja alebo VUC. Nikde som to nevidel, žiadnu čiastku, nevidel som ju v podstate, hej. Čiže neviem, o jakú čiastku sa jedná, koľko oni prispejú do toho procesu. Ďalšia taká zvláštnosť, alebo chcem sa opýtať, keď vravíte, že to mesto robí umelú trávu, kto bude vyberať nájom za umelú trávu? Mesto? Technické služby alebo Slavoj? Prečo? Vraví preto, lebo mesto Trebišov to robí. Takisto napríklad v hokeji, mám dojem a opravte, keď poviem zle, technické služby vyberajú vstupné. Tu kto bude vyberať vstupné, alebo ten nájom za ihrisko? Slávoj, technické služby alebo mesto? Nemám v tom jasno. Ale sa teším, že sa púšťame do novej trávy. Ja na to som chcel povedať. Ďakujem. Ide nám tu o to, aby sme tú trávu vybudovali, alebo sa tvárime, že ju chceme, alebo ju nechceme. No, tak pozrite sa, keď akože poslanci nechcú tú umelú trávu, treba potom povedať, že 15.3. dáme na Východoslovenský futbalový zväz, že mesto Trebišov nemá záujem dofinancovať umelú trávu a postupia to ďalej v Ránovi. Tak ste to mysleli? Ja si myslím, že keď sa tak dohodne, že peniaze z prenájmu umelej trávy budú brať technické služby, tak to ja si myslím, že my proti tomu vôbec nič nemáme. Ako tam, ja nevidím problém. Tak, ako sa to robí na Zimáku. Nám ide tu o to, aby my sme ako futbalový klub nemuseli cestovať kadiaľ tadiaľ, aby naše deti mali vytvorené podmienky tu. Čo sa týka finančného zisku, respektíve tržieb za prenájom celej tejto plochy, môže to tak byť, ako je to v tomto, na zimnom štadióne. Aj ja by som bola rada, ak by sme mohli podporiť domácich podnikateľov, ale jednoducho zatiaľ zákon o verejnom obstarávaní také čosi nedovoľuje. Aj keď existuje akčný plán rozvoja a podpory menej rozvinutých regiónov, bolo ohľadom toho stretnutie so zamestnancami alebo zástupcami ministerstva hospodárstva aj v Trebišove a uvažuje sa aj o tom, aby došlo k zmene uvedeného zákona, predovšetkým v takých regiónoch, ako je náš a v tých menej rozvinutých regiónoch, aby naozaj bolo možné nejak podporiť tých domácich podnikateľov. Ale to je zatiaľ len nejaká vízia. Takže pán poslanec Danko s faktickou poznámkou. Ja som chcel iba reagovať na Jožka Gazdaka, že ja mám záujem, aby to ihrisko bolo. Len musia byť jasné pravidlá hry. Aj pre nás,
poslancov, pre mesto a takisto aj pre vás. A mám dojem, že to nie je. V tom vidím problém. Lebo ty momentálne tiež vravíš, tak nech oni si tam zoberú. Počkaj, vy ste občianske združenie, technické služby to majú v správe, oni majú vyberať i peniaze, lebo robia tam aj údržby, aj ostatné veci. Čiže to je ich povinnosť vyberať. Aj za umelú trávu, keby bola, aj na vstupnom. Ďakujem iba toľko. Áno, a ešte k tomu to bude, ak schválime, ak tá tráva teda už naozaj bude položená na tom povrchu, kde má byť, tak ako máme cenník pre poskytovanie služieb, ja neviem, amfiteáter je tam zahrnutý, sú tam ďalšie veci, takisto zahrnieme do cenníka a schváli to mestské zastupiteľstvo aj vlastne poskytovanie služieb na futbalovom štadióne. Diskusným príspevkom pani magisterka Krešťanová, nech sa páči. Poprosím o kľud. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Ja by som si, prepáčte, som Bolina, takže ja by som si chcela zosumarizovať otázkami informácie získané od Jara Sotaka a od Jožka Gazdáka. Nepoznáme návrh na uznesenie klubu Trebišov na hlas, ale pochopila som z vystúpenia tvojho, Jaro, že bude sa týkať, alebo máte návrh skrátiť termíny prác. Teraz pýtam Jožka Gazdáka, či tento posun termínov prác by mohol ovplyvniť ďalšiu logistiku alebo ďalší postup, proces pri príprave. Či teda tie skoršie termíny môžu nejak negatívne ovplyvniť vlastne možnosť no tak tie skoršie kratšie termíny, tak som povedala, som blogina, takže prepáčte. Teda, či tento posun termínov môže nejak negatívne ovplyvniť tvorbu umelého trávnika? Ja keď hovorím, že začiatok realizácie je 6/2016 a koniec realizácie je 11/2017, tak ja hovorím nepriateľné stavať ihrisko s umelou trávou tak dlho. Všetky mestá, ktoré realizovali umelú trávu na Slovensku, to zvládli v rozsahu 3 mesiacov až pol roka. Keď je problém, ako som už povedal, s tým, že dodávka trávnika do Slovenského futbalového zväzu z UEFI je plánovaná na 8. mesiac 2017, tak prispôsobme tomu celú realizáciu. Vybavujme papiere, v roku 2016 nič nám nebráni a realizujme to v kratšej dobe v roku 2017. Získa sa priestor aj na stroje externé, či to bude Ľudská, či to bude nejaký Maďar, Holanďan, ja neviem teraz odhadnúť. A nenavýši nám to zase ďalšie financie, ktoré budeme potrebovať na tréningy našej mládeže, aby sme im zabezpečili ihrisko. A zabudol som to v prvom vystúpení povedať. Už som to povedal, zámer poslancov, tak ako tu sa vyhrocuje, keď to tak poviem, otázka. Chcete poslanci? No, chceme aj nechceme, lebo nie každý hraje futbal. Niekto hraje hazardu, niekto hraje hokej. Tak je to normálna, demokratická proste vec, že každý má k tomu možno, že nejaké výhrady, nejaký iný názor. Čiže keď chceme, tak by som chcel poprosiť všetkých kolegov poslancov, aby to nebolo tak ako doteraz. Ako náhle je predkladaný návrh z inej skupiny ako z našej, tak sme zásadne proti. Tak si poprosím vás, uvedomte, že tento návrh je predkladaný a je za umelú trávu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Pán poslanec Tomko s faktickou poznámkou. Dobrý večer. Potom mi vyplýva otázka na pána Gazdáka, že prečo predložili ten návrh na ten rok 2016 a 2017? Chcel by som vedieť prečo. No, ja si myslím, že to bolo vysvetlené. Prečo? Hovoril o tom pán inžinier Gazdák. Kvôli financiám?
Áno. Aj koordinácia. Tak potom si myslím, že tých 14 mesiacov je dosť dlhá doba na to, aby sme Mohol by som to čakali. uviesť na pravú mieru. My sme to dali ten časový úsek preto tak dlhý, lebo nevieme, ako to bude s tými financiami. Ale my sa určite budeme snažiť, aby to bolo po dobu 3-4 mesiacov, a to na prelome roku 2016-2017 skrz toho, že je tam prísľub od KSK, že hneď začiatkom roku 2017 by sme mali dostať nejaké finančné prostriedky. Čiže kvôli tomu je to tak robené a kvôli tomu je tam aj ten časový harmonogram. My, čo sa týka futbalový klub, sa určite musíme vyrovnať s tým náhradným ihriskom. Toto vieme poriešiť. Ale potrebujeme, aby sme ten časový harmonogram, takisto aj povedal pán Soták, určite my to chceme skrátiť, my to chceme mať za 3-4 mesiace urobené. Len musí to byť na prelome rokov 2016-2017, nakoľko nám bolo povedané, že môžeme nejakú dotáciu dostať z KSK hneď na začiatku 2017 roku. Pán poslanec, pán inžinier Citranič. Dobrý večer, páni poslanci, občania Trebišova. Začnem trošku inak. V slovenskej novej zatrate vystúpil mudria, by som povedal, poslanec kardinál, a povedal, že my Slováci sme takí, že sme dvaja, máme dve strany a treťu spoločnú. Bohužiaľ ideme k tomu teda presne my tu v Trebišove. Kolegovia poslanci, máme tu nádherný projekt, máme tu nádhernú myšlienku a špekulujeme, jak proste postaviť, aby ten projekt buď neprešiel, alebo prešiel akýmisi obmedzeniami. Pán poslanec Soták, skús ten svoj návrh stiahnuť, podporme návrh mesta a ak budú termíny kratšie, tak určite aj združenie, aj mesto pomôže, ak sa ten projekt realizoval. Proste stále špekulujeme, každý chce mať tú svoju myšlienku, akým spôsobom sa rozhodnú do tohto materiálu, len princíp je ten, povedzme, či to chceme alebo nechceme. Ak to nechceme, odsúhlasíme, že nechceme. Ak to chceme, tak podporme túto myšlienku, čo dalo mesto. Samozrejme, ten čas je tam trošku dlhší. Samozrejme, taký istý bol aj na Dome smutku a nehovoríme, že ako to skončilo. Takže, ak to spracovalo združenie a mesto, ten návrh, tých svoj stiahni, tento podporme a budeme spokojní v Trebišove. Pán inžinier Bola s faktickou poznámkou. Nechcel som už vystupovať, ale pán Citranič ma k tomu trošku tak dotlačil. Nevidím dôvod, prečo by sa to malo vzťahovať. Podľa toho, čo doteraz, alebo tesne pred vami bolo povedané, všetko do všetkého zapadá. Pán Gazdák jasne povedal, že na tento rok dotáciu z Ľudsky sľubenú nemáme. Máme ju sľubenú, bola sľubená, veľakrát sme sa o tom rozprávali, pán Gazdák, aj so všetkými členmi, bola sľubená, vieme, prečo nebude. Jeden z hlavných dôvodov, prečo tých 100 000 z Ľudsky tohto roku nepríde, je to, že Ľudská musí doplácať neplánovane 300 000 eur na dokončenie kaštieľa a jazdiarne. S tým ešte v novembri nepočítala, v decembri to vybehlo. Jednoducho, toto sú peniaze naviac, ktoré do mesta musí Ľudská dať. Prečo by dávala ešte ďalších 100 000 na futbal? Nevyšlo, nevydá. Ak je prísľub na rok 2017 Ľudsky, chválim, to len dosvedčuje to, čo ste povedali, pani zástupkyňa, že ak je to tak bežne sľubené, treba, aby neprítomný primátor a všetci ostatní poslanci vo Ľudskej urobili všetko preto, aby tie peniaze do mesta prišli. Prišli pretože, čo som si pozeral, všetky mestá, ktoré z programu Hattrick 4 majú dostať 100 000 eur zo Slovenského futbalového zväzu ako dotáciu, všetky mestá majú už aj schválenú, alebo schválenú dotáciu na svojich Ľudskách, alebo ju majú na ceste. Ako príklad poviem Starú Ľubovňu. Stará Ľubovňa z toho istého projektu žiadosť o dotáciu vo výške 100 000 eur VUC Prešovský samosprávny kraj bola schválená 25.8.2015 zastupiteľstvom VUC Prešovského samosprávneho kraja. Mám tu návrh na uznesenie mesta Snína, ktoré tieto veci rieši. V tomto čase takisto vlastné zdroje plus dotácia VUC plus Slovenský futbalový zväz. Všade prispieva Ľudská. Ak sa po formálnej stránke, po technickej stránke ten projekt pripraví tohto roku, na konci roka sa to môže alebo vysúťažiť, alebo tak, ako ste povedali, pán Gazdák, zadať miestnym firmám. A
Tie miestne firmy to dokončia, ako ste povedali, do konca roka. Začiatkom budúceho roka sa to vyplatí. Alebo z mestských peňazí z budúcoročného rozpočtu, alebo z peňazí z Vúcky. Jednoducho bude na to viac peňazí a budú reálne peniaze. Nevidím dôvod, prečo by sme to takto nemohli robiť. Aj tak ten projekt mal byť ukončený v roku 2017. Na čo to rozkopávať na pol roka, na 3/4 roka, keď aj Snína v tom uznesení, ako Jaro sa to spomínal, Snína má v uznesení mestského zastupiteľstva napísaná realizácia stavby september až december 2016. 3 mesiace, je to suchá stavba. Niečo robiť. Ďakujem. Ďakujem, pán inžinier. S faktickou poznámkou pani magisterka Kereštanová. Ďakujem pekne. Nechcem, aby to sklzlo inde, len by som chcela dovysvetľovať, že nepleďme hrušky s jablkami, nepleďme investíciu Vúcky, čo sa týka rekonštrukcie objektu Kaštieľa a jazdiarne, lebo sú to objekty vo vlastníctve Vúcky, kde Vúcka bola investorom a získala finančné prostriedky v rámci regionálneho operačného programu. A občianske združenie Slavoj a mesto Trebišov sa môže uchádzať v rámci všeobecne záväzného nariadenia Vúcky o iné financie, čiže aby ste nezmiatli občanov mesta a tu prítomných, nie je to porovnateľná záležitosť, len na dopresnenie. Ďakujem. Ďakujem. Ešte do diskusie pán poslanec Tomko. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len povedať len toľko, že fandím novému vedeniu Slavoja a ono chce len jedno, keď som dobre pochopil. Chce záruku od poslancov, že môžu pracovať. Pracovať tak, ako majú svoju víziu, chcejú ten futbal v Trebišove zachovať a my im zase nejakými novými návrhami nedávame tú šancu pracovať, lebo to stále predĺžujeme a predĺžujeme. Preto schválme ten návrh, ktorý dali oni, mesto dalo záruku a nevymýšľajme nové návrhy, ktoré vedú len k tomu, že zase budú nové návrhy a nové návrhy. Ďakujem. Pán inžinier, bola s faktickou poznámkou? Bola šanca to ukončiť. Neukončili ste to, budeme diskutovať. Pán Tomko, nikto nikomu nebráni pracovať. Tí ľudia tam pracujú a budú pracovať. Nespájajme futbalový klub a projekt umelej trávy. Sú to dve samostatné veci. Išli tam pracovať s futbalom, išli tam pracovať s mládežou, robia, videli sme, pochválili sme, je to na dobrej ceste. Toto je projekt, toto je investícia, ktorá sa týka hlavne mesta a hlavne peňazí mesta, rozpočtu mesta. Ako som už na začiatku povedal, tu nejde o kopačky, o lopty, tu ide o peniaze, o projekt, o výstavbu. Preto to riešime a preto sa o tom rozprávame. Oni pracovať budú. Nepodmienujme jedno druhým. Súvisí to, ale nepodmienujme to navzájom. Futbalový klub a umelá tráva. Slavy Trebišov som nepretržite 16 rokov, 20 rokov s menšou prestávkou. Za ten čas sme vychovali, naši tréneri, ktorí tu pracovali, vychovali spústu dobrých futbalistov, ktorí reprezentujú mesto Trebišov. Všade, keď či v televízii spomenuli, a tak stále bolo povedané Trebišovský odchovanec. Nie Slavoja, ale Trebišovský. Mesto Trebišov bolo spomenuté. I teraz Roho Černák, najnovší prípad, mladý chlapec, ktorý išiel z Ukrajinskej stredy, z Trebišova. A ja verím, že vychováme ďalších kvalitných futbalistov, lebo naši tréneri chcú pracovať. Len jedno vám poviem, pred 16 rokmi, keď sme hrali vyrovnané partie s Prešovom, Košicami, tak my sme mali jednu z najlepších škvárových ihrisk. Lepšie sme mali ako Košičania, Prešovčania a tak ďalej. Lenže postupne tieto mužstvá všetky si porobili umelé trávy a dneska my už zaostávame. Lebo my stále pracujeme, už ani škvárové ihrisko nemáme a stále pracujeme v horších a horších podmienkach. Lebo aj to vedľajšie ihrisko bolo pred x rokmi, keď som prišiel hrať do Trebišova, bolo v fantastickom stave, to bolo nové urobené. Dneska je katastrofálne ihrisko. S tým sa aj nedá nič robiť, lebo tam sa trénuje dennodenne, sa tam trénuje, tá tráva nemôže ani raz, to je logické. A keď my nepodporíme, alebo prosil by som vás za tie deti, za tých 150 žiakov, ktorých máme, a ktorí ďalší budú, to sú aj deti vašich potenciálnych voličov, a tak ďalej, a prídu ďalší vaši vnúčatá, lebo to tráva sa nerobí na rok, na dve, sa robí na investícia na 15-20 rokov. Keď my nepodporíme túto trávu, my budeme stále a zaostávať a odbíjať tie deti. Ja keď som tu išiel na stretnutia, mi žiaci moji hovoria, tréner,
ale však vybavte nám trávu, no ale ja chcem povedať, ja nemôžem vybaviť, ja môžem iba poprosiť. Čiže vás prosím, mene našich žiakov, postavte sa za to, aby sme mali umelú trávu. Ďakujem. Myslím si, že dosť sme tu toho počuli a určite ten záujem je spoločný, aby tá tráva tu bola a myslím si, že naozaj je potrebné investovať nielen do umelej trávy na futbalovom ihrisku, ale riešiť aj ďalšie športoviská, aby naša mládež mala kde športovo sa vyžiť, aby robili niečo zmysluplné. Pri športe nie len, že zmysluplne trávia čas, ale naučia sa disciplíne, jednoducho ten šport určite vychováva. Takže je potrebné športoviskami sa zaoberať a navyše nielen preto, aby tie podmienky boli lepšie, ale aj aby mesto zvýšilo svoju atraktivitu a navyše tí mladí ľudia, ktorí športujú, máme tu dosť talentov, tak je potrebné ich aj takým spôsobom podporiť, pretože ďalej potom šíria to dobré meno Trebišova a myslím si, že ich máme nie málo v Trebišove. Takže poprosím o prednesenie návrhu poslaneckého, pani inžinierka Bereštanková. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove schvaľuje poprvé zámer zhodnotenia futbalového ihriska zapísaného na liste vlastníctva číslo 4170, umiestneného na pozemku registra PKN, parcelné číslo 3847/8, ostatné plochy, rekonštrukciou podkladovej spodnej vrstvy a uložením umelého trávnika. Po druhé, spolufinancovanie projektu v roku 2017 následovne. Z rozpočtu mesta, a to z časti rozpočtovej rezervy prebytku, ktorá bude v celkovej rozpočtovej rezerve prebytku doplnkom v sume 500 000 eur, realizácia spodnej výstavby a časť dodávky a uloženia umelého trávnika v sume, ktorá bude doplnkom v sume 100 000 eur. Z prostriedkov Slovenského futbalového zväzu časť dodávky a uloženia umelého trávnika v sume 100 000 eur. Prosím, hlasujeme. Ďakujem. Konštatujem, že poslanecký návrh pána inžiniera Sotánka bol schválený. Poprosím vás. Prečo nie ste takí fajní? Páni, poprosím vás, aby sme nemuseli riešiť mestskú komisiou. Ale hovorím vám, garantujem, čo ste... Pán Zabada, buďte taký dobrý. Páni poslanci, poprosím vás, končím prestávku. Občanov vás podporí na umelú trávu. To nie je 150 rodičov detí. Ja súhlasím. Ja hovorím, treba mestskú umelú trávu. Ja som to navrhol a som za. Aj som zahlasoval za.
Ale spýtajte sa ostatných občanov, či nebudú radšej chcieť tak chodníky na cesty. Či nebudú chcieť na tú plaváne.